Espresso Go Maker od značky Hold Carb. Prenosný kávovar, ktorý vám dáva úplnú slobodu vychutnať si bohaté, aromatické a plné espresso kdekoľvek a kedykoľvek. Či už ste na rybačke pri vode, na túre v horách, pri kempovaní s priateľmi alebo na dlhej ceste vo vašom karavane, tento praktický pomocník vám umožní dopriať si šálku kvalitnej kávy presne podľa vašej chuti. Vďaka výkonnému 7500 mAh akumulátoru a modernému nabíjaniu cez USB-C sa stáva spoľahlivým spoločníkom na každom dobrodružstve. Kávovar je kompatibilný s kapsulami Nespresso aj Dolce Gusto, no nezabúda ani na milovníkov klasiky. Umožňuje prípravu s čerstvom mletej kávy, čím otvára ešte viac možností. Ponúka dva režimy používania, buď extrakciu espressa z už horúcej vody, alebo ohrev studenej vody až na ideálnych 94 stupňov v priebehu 4 až 6 minút. Pri použití studenej vody dokáže pripraviť 3 až 5 šálok lahodného espressa s hustou krémovou penou. Ak máte k dispozícii horúcu vodu, zvládne na jedno nabitie vyprodukovať viac než 50 šálok, ideálne na dlhšie výlety alebo keď sa chcete podeliť s celou partiou. Jeho kompaktné rozmery, odolná konštrukcia a praktický dizajn z neho robia nenahraditeľný doplnok na cesty. Vďaka jednoduchému ovládaniu a rýchlej príprave sa stane neoddeliteľnou súčasťou vašej výbavy. Či už sedíte v aute počas pauzy, oddychujete pri brehu rieky alebo sledujete východ slnka z horského hrebeňa, vaša obľúbená káva bude vždy na dosah ruky, čerstvá, voňavá a pripravená dodať vám energiu.